Útorkové popoludnie bolo venované diskuzii o otázkach spoločnej zahraničnej politiky za účasti vysokej predstaviteľky baronesy Ashtonovej a hovorilo sa aj o správe predsedu zahraničného výboru Elmara Broka o takej výročnej hodnotiacej správe. Toto bola dobrá príležitosť mimo iného aj na to, aby sa vyhodnotilo fungovanie Európskej služby vonkajšej činnosti alebo Európskej zahraničnej služby, ktorá sa tvorí a ktorá by mala byť pridanou hodnotou pre súdržnejšie fungovanie Európskej únie v oblasti zahraničnej politiky. Konštatovali sme prakticky všetci, že tá Európska zahraničná služba sa vyvíja dobre, že tie stále zastúpenia Európskej únie asi v 140 štátoch sveta už prinášajú pozitívne výsledky, že pomáhajú delegáciám Európskeho parlamentu pri návštevách v jednotlivých krajinách, kde rokujú so svojimi partnermi o bližšej spolupráci ich krajín s Európskou úniou. Čiže tá Európska zahraničná služba bude fungovať pozitívne. Samozrejme, v ďalšej činnosti pôjde o to, aby sa pristupovalo k situáciám v jednotlivých oblastiach alebo v jednotlivých štátoch reálnejšie, konkrétnejšie. Či už ide o Sýriu, spoluprácu s Ruskom, situáciu v Bielorusku. Že netreba situáciu hodnotiť takým štýlom, čo my by sme chceli vidieť, aby tam bolo. Ale naozaj, aby sa situácia hodnotila pokojne, reálne, aby sa podľa toho vyberali aj možné spôsoby, ako pozitívne pôsobiť na tieto štáty alebo na tieto oblasti z pohľadu záujmov Európskej únie. Takže myslím si, že baronesa Ashtonová mohla odchádzať z tejto diskusie spokojná, pretože v minulosti boli mnohé výhrady voči jej činnosti. Na tomto pléne myslím si, že ten tón bol taký zmierlivejší a dokázal aj oceniť niektoré pozitívne výsledky, ktoré sa v tejto oblasti dosiahli.